Proč ty a koučování? Možno ja som tak úplne dávno vnímala koučovanie najprv ako keby cez šport, tak som sa o to začala zaujímať viac. No a to boli také prvé kroky, kde som začala si uvedomovať, že ja to možno tak trochu robím, ale neviem, že sa to volá koučovanie a že to má dosť veľkú vážnosť, že je to reálne odbor profesný a takto som to začala postupne hlbšie spoznávať. No ale dozvedela som sa a dnes už tomu verím, že je to tak, že naozaj koučovací rozhovor vyhľadáva každá osoba, ktorá rieši svoj vnútorný progres, ktorá je nastavená posúvať svoj život na vyšší level a jednoducho idem tým motom, že bez ohľadu na to, kde sa dnes nachádzaš, existuje vyšší level počas toho stretnutia. Hej, že keď otvárame to stretnutie, v akom je ten klient nastavený, keď si vytvárame tú tému, postupne otvárame ju, ideme do hĺbky, tvoríme spoločné uvedomenia a v závere tá energia naozaj narastá a vidíš, že tomu človeku sa až ako keby roziskria oči. A keď vidím, že ich to naplňa a že dokázali si vytvoriť nejaké vlastné, nové situácie v živote, tak to je pre mňa, nech to znie akokoľvek klišé, ale to je tá najkrajšia odmena. Fakt.